OK, takže v dnešnom videu si zahráme Akinatora a uvidíme, čo to bude. Poďme na to. Tvoj charakter reálny? Počkaj, budeme vlastne hľadať Akinatora. Tak asi nie, neviem, lebo je to nejaká proste postava. Je tvoj charakter dievča? Neviem, nie. OK. Má vlasy? Akinator, máš vlasy alebo máš fúzy? Dáme asi yes, neviem. Neviem, či má vlasy, lebo mu tam nevidím. Je tvoj charakter ako anime? Asi nie, ja neviem. Tak, čo? Nie? Asi, dúfam. Chodíš do školy, Akinator? Asi, ja neviem. Ja neviem. Máš špeciálne schopnosti? No mal by mať, tak asi hej. Neviem, mal by uhadnúť, na čo myslíme. Tak dáme yes. A je super hrdina? Nie, ty nie si super hrdina, Akinator. From a book? No. Ja tu budem samé dávať. Ja neviem, má hnedé alebo čierne? Ja neviem, asi čierne dám. Nie. Ty nie si herec asi. Alebo neviem. OK. Načítaj sa, už rozmýšľam. Má nohy. Už to vie. Doriti, už to má. Kamo, teraz to uhadne. Nie! Áno. Ja neviem. Áno, ja neviem. Piano, in stage, ja neviem. Asi nie. Má peta, máš zviera, Akinator asi nie. Tak, daj sa. With one? Ja, nie. Už to vie, určite to vie. We're a blue. Už to má, kamo. Teraz to nájde. Ja neviem. Asi nie. Tak. Potlesk si zaslúžiš, kamo. Potlesk, yes. Uhadol si, kamo. Ešte jeden. OK, ideme ešte raz. A ako ďalšiu vec si budeme hádať Tariho. Tak, je to, radšej by som dal zviera. Je to charakter. Tak, načítaj sa. OK, je reálny, áno, je. What your name? Nie. Čaute ľudia, som Tari. Je dievča? Probably. Dobre, tak nie. Ne, dobre, nedám yes. OK, je youtuber? Áno, je youtuber. Dark Skinet? Nie. A keby to uhadol a že by tam bola nejaká jeho nahá fotka, alebo ja neviem. OK, točí Minecraft videa? Nie. Asi o ničom takom neviem. Vytvára videa ako gamingové? Asi nie. Neviem, nevidel som. Načítaj. OK. Je record video English? Nie. Hello guys, I'm Tari. Dobre. Je hej? Nie. Group? Yes? Ja neviem. OK. No poď, načítaj sa. Is from Krajova? Čo? Neviem, asi nie. Dúfam, čo? Neviem. Muslim je muslim, není muslim. Neviem. OK. Akinator, ty to nemôžeš uhadnúť. Není Indian. Kamo. Ty nejsi vôbec múdry, Akinator. Nie! Kamo, what? Čo? Není to ďalší. Fizi, áno. Ja som začal hovoriť o Fizi. A on si myslí, že to je fakt Fizi. Je to Tari, teraz ma budeš počúvať a teraz dáš nejakú otázku, čo je iba Tari. Yes! Áno. A teraz ho uhadne, čekuj. Tak, ty ma fakt počúvaš, kamo. Čo ja poviem Tari a on to uhadne. Ja neviem, mal to. Teraz to bude, kamo. Áno. Čo nie? Yes! Neviem, prečo sa tiež. OK, áno. Kamo, ja ťa ale porazím. Yes! Kamo, ty sa netešíš, že si vyhral? Dobre, play again, ja chcem techniku problém. Ježiši, ešte raz musím ísť. OK,
Ďalšia vec, čo to bude, viete čo? Počkaj, ešte neviem. Bude to Fizzy. Dva po sebe. OK, tak, ideme na to. Je reálny? Áno, je reálny. Je dievča? Problém? Ne, dobre. Dobre, není. Sorry. Napti. Áno, vytvára YouTube videá. Nie, nemá videá po anglicky. A gamingové má. Bohužiaľ. Žije v Európe? Áno. Nie. V Románii. Balkán region? Nie. Guard? Ja neviem, dám probably. OK. A počúvaj, Akinator, poradím ti, je to Fizzy. A teraz ma počúvajte ľudia, teraz ma počul a teraz dá nejakú otázku, čo má len Fizzy. Kúkajte. Bro, kamo, čo, áno. Ja neviem, či má rád prasa. Hej, Akinator, je to Fizzy, dobre? Je to Fizzy. Ja neviem, probably čo nie? Žije. Nie, neviem, či to hral. Mal asi 2, ja neviem, probably. Poď, načítaj sa. Hej, Akinator, počuješ ma, je to Fizzy. Počuj ma. Connected with bets. No. OK, no poď, načítaj sa. Áno. Je to on. Haló, není gorila. Ja neviem, nepracuje s gorila. Ja neviem po anglicky. Minecraft player? Áno. Nie. Však si sa pýtal, či z Česka, som povedal áno. Forest X tieni? Nie. Nie, kamo. Však som vybral, že to je charakter. Kamo, či to nikdy neuhádneš. Hovorí ti, je to Fizzy, počúvaj ma. Ja neviem, či má brata, asi nie. Má? A tak nie. Porazil som ťa. Gej. Dobre, sorry, Akinator, nejsi. Počka. Nie, môžem ešte urobiť, že budeme pokračovať. Tak uvidíme, či to... Nie. Pokémon, kamo, ne. Wait, počuješ, je to Fizzy, ani to není Moon. Nemá modré, no neviem, či iba Moon má modré, ale mal. To sa tiež počíta. Ja som na ťa naštvatý, Akinator, že to nevieš uhádnuť proste. Áno. Ja neviem. Kamo, ja sa bojím už, on to vie, on ma počuje, som sa naštval. Ja neviem. Áno, ľudia, sa bojím. Áno! Yes! Ľudia, tu by som končil toto Aký pokečok, to je Fizzy. Dobre, ukačil by som toto video. Ak sa vám video páčilo, dajte like a odber a my sa vidíme u ďalšieho videa. Zatiaľ, čau!